Jedna vdova ide prvýkrát na rande od smrti svojho manžela a nakoniec sa vrátia do jej bytu. V spálni sa žena vyzlečie, zostanú na nej len čierne nohavičky. Povie, môžeš sa ma dotýkať kdekoľvek, ale tam dolu ešte smútim. To som si myslel, odpovie muž. Stiahne si nohavice, vytiahne čierny kondom a povie, ak ti to nevadí, rád by som vyjadril svoju najhlbšiu sústrasť. Jedna zdvorilá, elegantne oblečená dvojica chce adoptovať dieťa a príde do adopčnej agentúry. Sociálni pracovníci sú ohromení ich prístupom, až kým sa nespýtajú, čomu sa venujú. Vedieme cirkus, povie muž hrdo. Sociálni pracovníci zostanú zarazení. Cirkus? Áno, povie žena. Je to naša vášeň. Pracovníci sa obávajú kočovného životného štýlu a nebezpečných zvierat. Ale pár vytiahne zložku s fotografiami. Toto je náš 17-metrový luxusný obytný autobus, kompletne vybavený detskou izbou a vzdelávanie. Máme učiteľa na plný úväzok, ktorý vyučuje bežné predmety aj francúzštinu, mandarinčinu a informatiku. A zdravie? Naša opatrovateľka je detská lekárka, dietologička, špecialistka na pohybový vývoj a odborníčka na detskú starostlivosť. Sociálni pracovníci sú úplne unesení. Zdá sa, že ste ideálni, povedia napokon. Akého starého dieťaťa by ste sa ujali? Muž sa usmeje. Vlastne je to jedno. Hlavne nech sa zmestí do diela.